Tak samozrejme, v prvom rade by som chcel povedať, že už v minulosti som spolupracoval s pánom trénerom Šimkom a veľmi dobre poznám jeho prácu a proste keď som bol oslovený, aby som bol jeho asistentom, tak som vlastne neváhal, pretože viem presne, aký je to človek, aký je to tréner a viem presne, že ako je motivovaný, takže chce dosiahnuť len tie najlepšie veci, takže pre mňa to, ako sa hovorí, bol no-brainer a hneď som povedal áno tejto ponuke. Hlavný cieľ je ten, že napriek tomu, že som nepôsobil v Poprade, ale pozeral som veľa zápasov a myslím si, že Poprad má dobrý manšaft a videl som dosť veľa zápasov, takže myslím si, že aj tým je tu na to, aby sa urobili dobré výsledky a úspech. A preto som tu určite, aby som pomohol aj ja tomu, aby sme dosiahli dobrý výsledok. A myslím si, že možno tak zamerať sa možno viac na detaily. Určite zatiaľ sme to preberali aj s trénerom, budem mať ja na starosti zrejme oslabenia a presilovky, takže ako sa hovorí, postupne budem naberať tie veci, ale určite by som chcel možno takú detailnú prácu a možno snažiť sa ešte viac dostať z importov. Mnohých poznám, takže verím, že sa mi to podarí. Určite v minulosti som trénoval v Banskej Bystrici Kartvela. S mnohými ďalšími hráčmi som sa vlastne dostal do styku, ktorých som aj trénoval, alebo teda či už osobne poznám sa aj s Terekom, takisto aj s Kotvanom sa poznáme. Je veľa tých hráčov, Bodnára som trénoval, či už v juniorke, alebo aj v Bystrici v Extralige, v mužoch, Adama Vaja, Belániho, takže tých hráčov dosť poznám. A niektorí hráči hrali aj proti môjmu bratovi, takže s tými budem asi tiež rýchlo za dobre, takže myslím si, že celkom taký dobrý pocit mám z úvodných hodín s mužstvom. Jedna vec, ktorá ako určite tak vo mne rezonuje ešte aj teraz, je vlastne to také dobrá energia, dobré tempo, v ktorom hráči vlastne vyšli na to rozkorčulovanie a veľmi sa mi páčilo, že proste to mužstvo je pripravené na to, aby išlo do dnešného zápasu a cítim takú víťaznú mentalitu. Takže hovorím, neviem, ako to bolo predtým, ale toto je taký ten môj pocit, že proste aj taká chuť, energia, to potrebné pred tým zápasom tam bolo.